končím z Grow a Garden. Ja viem, že mi to vybudovalo celý môj kanál, získal som vďaka tomu 600 odberateľov a v dnešnom videu sa na to pozrieme, že čo bude ďalej s mojím kanálom, čo budem natáčať. Takže poďme rovno na to. A možno sa určite všetci pýtať, že prečo končím, že včera bol nový update, že určite niečo dobré pridali. No, už čo som vydával to minulé video z updateu, no tak proste ten update sa mi už moc nepáčil, neviem, proste nebaví ma to moc, furt to je to isté dokola, proste, že akože ono je to strašne pekná grafika, všetko, ale ono to proste iba spravia iné postavy a je to proste úplne všetko to isté. Ani neviem, čo pridali, nehral som na update, takže absolútne neviem. A pridali nejaký nový ostrov. To vyzerá akože celkom zaujímavo. Neviem, možno to ešte skúsim akože si zahrať len tak pre seba, že možno budem niečo ešte z toho natáčať, ale už asi moc nie, lebo proste je furt to isté dokola. Aj to prestalo docela veľa ľudí hrať a není tu ani už čo poriadne hrať, že pridali proste nové. Viem, že pridali nejaké rebirty, to ani neviem, ako funguje. Pridali, čo ešte pridali, ja vlastne ani neviem. Viem, že ešte v minulom update týždeň dozadu pridali tohto merchanta, čo som na videu ani neukazoval, čo som zistil len nedávno, tak počkajte, what are you selling? A pozerajte sa, on predáva jakoby sloty, pad inventory sloty alebo všelijaké akože veci. Ale neviem, že kde sa získavajú tie coiny. Ale keďže už to moc nebudem hrať, no tak ani to nejdem zisťovať. Včera viem, že pridali toto na craftenie a to som sa pozeral pred videom. No tak proste to už bolo v tom Beanstalk evente úplne isté, proste je to takisto aj toto. Kde to je? No proste toto všetko pridali nové. To je tiež napríklad tento vysávač, to je úplne to isté, čo už mega veľakrát bolo. Všetko sa to opakuje, iba že nové vajíčka dali. Proste ma to už ani nebaví. Takisto aj toto už bolo strašne veľa updatech. Ani neviem, čo je toto. Počkaj, no to neviem proste, moc sa mi to ani nechce ísť robiť, ani neviem, že čo vlastne v tomto videu chcem robiť, asi ani nič, iba vám povedať proste, že čo bude ďalej. Rozmýšľam, že už keď to tak prestávam hrať, tak som do tej hry neutratil žiadne peniaze, lebo akože žiadne robuxy ani nič, lebo proste neviem, príde mi to také. A mám tu aj ešte nejaké posledné seedpacky, ktoré, keď už akože končím, no tak môžeme si otvoriť. A silver seedpack, to som ešte ani neotváral. Aha, tu nám môžu padať silver veci, takže to, aby som to preskipoval iba tak rýchlo proste. Jeden si tento seedpack môžeme nehať, alebo nechám si dva. A vlastne nechám si aj tie spravodlné, no tak nechám si dva, nechám si už iba jeden, ale nechám si to kvôli tomu, že keby to ešte niekedy začnem hrať, že to bude možno tedy vzácne. Čo ja viem, nepridali ani žiadny nový seed, žiadne vajíčko, žiadny gear, proste absolútne nič, ani žiadnu novú mutáciu, iba toto, ten fairy event. No a určite sa pýtate, že čo budem ďalej ja natáčať. No tak musím sa priznať, nadával som na Steel a Brainrot, že to hovadina, neviem čo. No tak ma to extrémne začalo baviť, proste je to strašná sranda. Včera som hral update, akože Steel a Brainrot update, to bolo nejakej 9. hodine večer a akože to je extrémna sranda, proste získal som nejakých petov, takže budú teraz vychádzať zo Steel a Brainrot budú vychádzať videá z iných hier, napríklad že som chcel natočiť video z build a plane, build a car, build a train a proste všelijaké tieto buildiť, potom všelijaké iné minihry, čo mi môžete aj vy napísať do komentáru. Ale Grow a Garden proste nemám už ani žiadne nápady, ani nie, že proste nápady, ale ja by som to aj točil, ale už ani moc ľudí to nesleduje a ďalšia vec je taká, že mňa to nebaví a prvá vec, čo ja budem natáčať hlavne, aby mňa to bavilo
A proste mňa to nebaví, no takže už nebudem ďalej v tom pokračovať, keďže ma to nebaví. A to je asi k tomuto všetko. A mohol by som, teda keby ste chceli, by som mohol natáčať aj videá akože z iných hier, napríklad, ja neviem čo teraz tak, akože, že nie z Robloxu, neviem čo teraz tak beží, asi Brawl Stars úplne nie, asi vlastne ani neviem, lebo ja moc hrávam iba teraz Roblox, alebo viem, že teraz Clash Royale strašne je populárne, takže to by som si mohol zahrať, alebo ja neviem čo a všelijaké minihry proste v Robloxe, ale toto, keď ma to nebaví, no tak nebudem to zbytočne siliť, nebudem to zbytočne hrať, akože nie je to zbytočné, tie videá mali strašne veľký views, alebo možno jedno videjko raz za čas nejaké vyjde, že keby je niečo zaujímavé v tej hre, ale moc akože už sa k tomu nehrabem, skôr iné videá. A to je už asi aj k tomuto všetko, aj keď toto video nebude mať nejakých 80 minút, no tak už by som to rád ukončil, keďže nemám už čo tu asi ani povedať. Nemám na žiadne niečo na otváranie, si myslím, môžeme dať, že čest. Aha, mám, takže ja by som si otvoril ešte takých 5 čestiek a ukončil by som to a skoro mi padol Griffin, ale to už také šťastie nebudem mať, že mi padne. A určite mi teda prosím napíšte, že aké minihry by ste chceli vidieť, že či vás baví štýle Brainrot, lebo proste ono je to extrémna zábava. Alebo nejaké iné hry, aj to Clashko, aj to by nemuselo byť zlé. A tak no, asi už nemám viac čo k tomu povedať. Alebo môžete mi napísať aj váš názor, že či ste to prestali hrať, že či vás to tiež prestalo baviť, lebo mňa proste už ani nevychádzali moc videá cez týždeň, že som vydal iba zo stylu Brainrot video, takže z tohto som už ani nevydával z Grow a Garden, aj už teraz mám nachystané jedno videjko zo stylu Brainrot, takže na to sa určite tešte, jak vás baví styl Brainrot a toto už je asi aj pre toto video všetko. Akože Grow a Garden je strašne zábavná hra, ale keď ma to nebaví, tak toto takto ukončím. Nezabudnite mi dať like, napísať svoj komentár, že svoj názor, kľudne ho vyjadrite v komentároch. A teda ešte raz nezabudnite mi prosím dať like, odber, nech máme 1000 odberateľov a toto je už pre toto video všetko. Majte pekný deň a čaute!